Chrániť najzraniteľnejších v tomto období patrí k prioritám celej spoločnosti. Aj naša mestská časť pripravila v spolupráci s občianskym združením Pomoc pre seniorov a dlhodobo chorých so sprostredkovaním nákupu základných potravín a liekov. Už počas prvej vlny pandémie zabezpečovala mestská časť najzraniteľnejšej skupine obyvateľstva možnosť požiadať o pomoc pri zabezpečení nákupu základných potravín a liekov. Ľudia v Devinskej vedia, že takáto aktivita vlastne už fungovala aj počas prvej vlny pandémie a zabezpečovala ju mestská časť, tak my sa podujali, že by sme teda chceli pomôcť touto aktivitou. Ľudia nad 60 rokov, seniori, sa môžu prihlásiť cez dohľadové centrum, tam si mi spíšu formulár a vlastne tam vypíšu, čo bude treba a potom oni nám dajú vedieť mailom, a čo my to pôjdeme vlastne vybaviť, všetko nakúpiť aj do lekárne, aj do potravín. Miestny úrad bol oslovený občianskym združením Good Sports International Slovensko. Mali záujem v podstate nejakým spôsobom pomôcť v tejto aktuálnej teda pandemickej situácii a mestská časť sa s nimi dohodla vlastne na novom projekte nakupovanie pre seniorov a dlhodobo chorých. V podstate je to projekt, ktorý nie je úplne nový. Tá dohľadová, teda linka dohľadového centra bola už k dispozícii seniorom aj počas prvej vlny, ale týmto projektom chceme v podstate jednak pripomenúť túto možnosť seniorom a jednak zdôrazniť, že teraz je v podstate takáto služba ešte viac potrebná ako kedykoľvek predtým. Pomoc s nákupmi budú zabezpečovať manželia Môžijovci a dobrovoľníci, ktorí s nimi v občianskom združení celoročne spolupracujú. Takže zavolajú vlastne na linku dohľadového centra, ideálne do tej 12. hodiny. Ak to bude do 12. hodiny, tak ten nákup bude realizovaný ešte v ten deň. A ak to bude po 12. hodine, tak ten nákup bude realizovaný tak, že vlastne ho dostanú na ten ďalší deň. Ľudia alebo seniori alebo dlhodobo chorí môžu telefonovať vlastne na linku dohľadového centra, ktorá je v podstate im k dispozícii na tento účel počas pracovných dní. Týka sa to teda starších ľudí nad 60 rokov a dlhodobo chorých. Môžu telefonovať s operátorom, vlastne prejsť nejaký zoznam nákupu, ktorý by potrebovali bezplatne teda doviesť domov. S tým, že vyplatenie toho nákupu je potom pri bráne na základe predloženého pokladničného bločku. Nákup môže obsahovať maximálne 10 položiek a bude realizovaný v obchodoch a lekárniach v rámci Devinskej Novej Vsi. Nakoľko naše aktivity v našom občianskom združení sú momentálne dosť limitované kvôli pandémii, tak vlastne športové aktivity nemôžeme vykonávať s deťmi, tak aspoň vzdelávacie aktivity cez online snažíme robiť, ale keďže to tiež nie je dostatočné, tak sme sa rozhodli, že aspoň trošku sme chceli pomôcť komunite a chceli sme teda osloviť pána starostu a miestny úrad, či by bola takáto možnosť, že by sme pomohli práve s týmito nákupmi pre seniorov. Vítame, keď občianske združenia ako Good Sports International, ktoré nemajú v podstate teraz možnosť vykonávať svoje bežné činnosti, keď nás oslovia s takýmito vlastne iniciatívami, že sa chcú zapojiť do tej pomoci vlastne najzraniteľnejším skupinám obyvateľstva. Samotný nákup a dovoz priamo domov bude prebiehať v pracovné dni. Samozrejme za dodržiavania prísnych epidemiologických opatrení.